Keď sa niečomu vytrvalo venujete, stane sa to nielen vašim koníčkom, ale aj vášňou a životným štýlom. Pre Kolumana Tóta je fitness centrum všeli druhým domovom. Len tak pre zaujímavosť, vyskúšajte uhadnúť, koľko má rokov. Vzťah k pohybu mal od raného detstva a nebolo športu, v ktorom by nereprezentoval školu. Slnečné lúče ho pravidelne skoro ráno hnali z postele. Tak som ráno vstal okolo 6, urobil som jedno kolečko v dedine, behal som a potom som išiel do školy. Že prečo som to robil, tak to neviem. To už ma niečo vtedy hnalo dopredu, že idem trénovať. S naturálnou kulturistikou začal, keď mal 48 rokov. Pôvodne však chcel k tomuto športu motivovať syna. Aby trošku trénoval pod dohľadom. No a nakoniec som tam zostal ja. Tá naturálna kulturistika je podľa mňa o niečom inom, jak tá športová. Tuto nemusím byť až tak svalnatý, ale skôr, aby som vyzeral súmerne, esteticky. Prvé úspechy na seba nenechali dlho čakať a príjemne prekvapili aj pána Kolumana. Drinou a vytrvalosťou sa postupne prebojoval až na svetové športové podujatia. V 50-ke prvýkrát som vyhral majstrovstvá sveta. Bol som 7-krát majster sveta, 10-krát majster Európy a v americkom Las Vegas som vyhral 4-krát naturálnu olympiu. Pri kulturistike je však dôležité posilňovať nielen telo, ale aj myseľ. Pán Koloman je preto rád v spoločnosti mladších, kde si hlavu zamestnáva pozitívnejšími myšlienkami a 64 rokov by mu hádal asi len málo kto. Keď sa stretnem s tými svojimi rovesníkmi, tak po 15 minútach je reč len o tom, že kto akú má chorobu, koho na čo operovali, aké tabletky bere a to nerobí dobre na psychiku. Zdravým životným štýlom predchádza mnohým ochoreniam a bolestiam, no netají sa tým, že nepije alkohol ani nefajčí. Podľa jeho slov sa však nikam netreba ponáhľať a k väčším zmenám sa prepracovať pomaly a postupne. Zo začiatku som nemal nejaké poznatky o stravovaní. Na prvej súťaže som skôr išiel tak, že ani som nevedel, čo sú to bielkoviny a takéto veci až postupne. Takže klobáska bola pred súťažou? Možno, že bola. Vyvážená strava, pohyb aj oddych sú piliermi kvalitného života aj v neskoršom veku. Rozhodnutie pre aktívny životný štýl určite stojí za to. Ale ako začať? Niečo takého, že rýchlu chôdzu, alebo taký pomalší beh, bicyklovanie, že nemusí hneď začať cvičiť. Trošku aj pre tých mladých, že aby sa nespoliehali na tie steroidy, lebo to nemá význam, to je také dočasné. Že kým bere, má svaly, nebere, nemá svaly a nakoniec nemá ani zdravie. Michaela Matušková, televízia Krea.